Dobre, ráno želám všetkým. No, ja sa dneska mentálne idem pripraviť na veľmi ťažký pracovný deň. Ujo, pán Černý ide pracovať manuálne, no nechutné, fuj. Ešte som neskončil s pomáhaním a to mi to dneska nabehne jeden kurier za druhým, tak to bude veľká prdel. Každopádne, ja ešte predtým ako odídem z domu, ja to není ešte ani ráno 8, normálne som povedal, že dneska vydám jedné replay a chcem, aby sa to nahrávalo, kým ja budem v podstate akože v pracovnom toto na ulici rozpoložený. Chlapci, dievčatá, došiel mi e-mail, na ktorý normálne ako toto nespraviť bola veľká hanba. Doktor Oak v preklade pán doktor Trapný, ale ako tvojnik, sorry ako. Mi poslal e-mail s textom a toto normálne idem prečítať od slova do slova, odpadnete z toho textu. Som 45% winrate hráč, ktorý to hrá pre zábavu a väčšinou opity. Málo kedy mi záleží, ako zahrám, hlavne nech je sranda. Ale toto sa mi celkom podarilo a myslím si, že by bola pre teba zábava komentovať a vyzúriť sa, pretože to je presne príklad, ako sa nemá mieriť a podobne. Hoši, normálne, jak angličania hovoria, challenge accepted, ale fakt bude milý. Juhu, chladíte pre tebou, tak to sa kúknem. Jako musím povedať, že granné káva k tomu jedlu, ktoré potrebujem si rýchlo do seba narvať, lebo v podstate už som 5 minút mal byť niekde vonku a už niekde spracovať ťažké materiály, tak ešte si tam takto chvíľku pauzu. No veľmi sa teším na to, čo tu vlastne uvidím, pretože videl som samozrejme výsledkovú tabuľku. Takže samozrejme viete, že zasa jedna vec je napísaný text a druhá vec je, jak to ide. Toto je republika s vesmírnym kamuflážovým, pekne. A jediné, čo musím teda povedať hneď takto z rána je, že dnes budem vyzúrený celý deň na každého, pretože ako teraz ešte som v kľude a v rozpoložení. Mám za sebou kávu, ale fú, ty vole, tak toto bola noc. Do druhej som zaspať nevedel, končil som zaspal a už mi neviem, či prečisto mi nevolal kurier, že on ma len informuje, že dojde. Jako to som ešte nevidel, ty vole. A normálne mi, a pozor, kurier mi volal s textom, prepáčte, že vás takto z rána šikanujem. Hovorím, díky. Takže celé špatné. No dobre. Čo sa tuto deje? Normálne teraz ostávam v nevom úžase. Kde sa tuto deje? Zao, myslím, že Zao akože hotov som. Ešte je bolo dobré, keby Zao stilo vystrieľať aspoň jednu na tú šimu. Ako... keby sa náhodou niekto akože chcel pozastaviť, není to úplne jeho vina, že blokuje to Zao, pretože to Zao sa otočilo ak hneď z úvodu akože úplne špatne. Dole sú tam dve šimy, vzadu je Yamato, Shikishima, tu je tam Golden a Demoin. To je celkom dosť silná kombinácia na to, aby človek otočil loď a utekal dopreč. Tam sú dve šimy, to je Chabar a Shima pre istotu. No tak to je jednoznačne, treba normálne proste vziať nohy na ramena a utekať kade ľahšie, pretože Shima tam sice vypustila kolibríku, ale Chabar nás bude upalovať, od nás bude upalovať Demoin, to je ešte Golden, keď nás dočiahne lietadlami. Kámo, to je ohňová ohňov, do toho Yamato a Shikishima, ktoré na nás majú proste penetračné. Kanones, není to úplne najlepšie. Ale ja musím povedať, že hneď z úvodu zo štartu prvých pár vystrelov do Shikishimi, tam to skôr nebolo to, že nevieš meriť, ale RNG, takže žiadna extra výtka to nebude. Ste tu v podstate, boli ste 6 na 6, toho Kremla není v pozadí vidno, ten asi išiel niekam smerom na stred mapy. Ostali ste 5 na 6 a tam je Kremlin už svieti. Takže nedá sa hovoriť, že by ste boli v nejakej extra super nevýhode, ale skôr ide o to, komu prasknú nervy a prvý to pušne dopredu. Neviem, či je ochladiť s tým Shermanom, akože to, čo ide robiť, robí dobre. Akože vyšľapnúť si sám na Shimu s Chabarom teda, to je ako... S tým, že je tam v podstate ešte stále Demon s Goldenom, takže ako na lece rozsvieti, tak je to veľce špatné. No jo. Chabara máme spotnutého na tej minimape. My sa tu budeme sústrediť na to, ako teda ideme tu riešiť
My chceme strelať po Goldmovi, ale máme zabraného Demoina. Však dá sa. Netrafili sme, no presne preto, lebo bol zameraný Demoina, streleli sme na Goldna. Dávaj si bacha akurát na to X-ko, keď chceš Goldna, vidíš to tak, no. On to automaticky pracuje, to je proste mŕtka práca. Že musíš to tam nechať manuálne zamerané tým X-kom. Teraz to letelo na Demoina. Demon sa pozastavil, takže smolík. Kokos. No. Čo ten Golden? Golden pokus číslo 2. A Demoin nám tam lieta na Shermana. Není dobré. Golden odraz. Hold. Táto hra si niekedy robí čo chce. Ja si myslím, že ten Golden mohol dostať pekne. Shima sa presunula smerom pred Demoina podľa tých torped. Engine boost deactivated. Golden len taká kozmetická, ale ono to príde. No poď. Neboj sa toho, ale zasa na druhej strane musím povedať, že zatiaľ sa tam chlapci držíte za to, že tá jenemanská Shikishima s tým Yamatom tam mali veľký priestor na robenie vám veľmi zle. Neviem, či zrovna tam tí chlapci akože niekde niečo robia, pretože na tej minimape není v podstate je vidno, že Shikishima odišiel až niekde na C-čku vládnu, čo je úplne nepochopiteľné pre mňa. Neviem, či ten Colbert upaloval, no konečne Golden za 10. Jako ja si myslím, že týmto spôsobom toho Goldna upíšľame za chvíľu. Že by jedna pekná do Demoina, no Demoin nám pekne vycúval, to bolo dobre. To bolo good. No ukáž. Ó, pekne, no vidíš. A potom, že máme problém. No jo. Shima sa nám vrátila. Vedľa nie Colbert. A Shima je tam s kamarátom v Chabarovi. Do Goldna dobre, neviem prečo Colbert urobil to, čo urobil. Broken pixels. Kokos. Pekne, no. Colbertiek vybavený. Jako takto, Colbert je super kartón. Colbertovi fakt stačí sa na ňa len špatne pozrieť a Colbert vyzerá ako po štyroch poldeci, ako ha zrazený vlakom. Není to úplne najlepšie, ale ako bohužiaľ niektorí tí ľudia si to nevedomujú. Už nám tam zomrelo aj Yamato, tak možno doteraz keď som povedal, že prečo sa henty nevyzorili, a Shikishima mal len 15 000, kámo, ohoho. Tak ona niekde postracala, dala hodne veľa toho vienečku, niekomu venovala, no to je pekné. Chladič nám tam palí naslepo, niekde na toho Demoina. Naša divízna konvica je naľavo. Tu sme spotnutí na dedla. No hezky, no. Je to celkom teda zábavinda. Zatiaľ musím povedať, že zatiaľ úplná pohoda. V podstate ako není ani kde v podstate extra nadávať, pretože ja myslím, že aj keby som sa chcel úplne, že silou mocou vyzúriť, tak v podstate okrem možno jednej malej drobotinky, čo si nevšimol, že X-ko ti premeralo Demoina, strelal sa na Goldna. Ja si myslím, že tam není absolútne žiadny problém, držite sa. Neviem, či som si všimol správne, že lentilka je v tom Conquerorovi. Neviem, či to je teda, to bude asi tá lentilka sfora, neviem, či lentilka je žena alebo chlap, lebo to už dneska pri tých vašich nikoch ani pán Boh nepozná. Čo som si minule myslel, teraz si fakt nepamätám ten nick, čo som to stále ospevoval, že dúfam, že je to ženská hra, tak dobre. A nakoniec sa z toho vyklú proste chlap. Jako, že zasakáva nebude. No dobre, tu nám normálne som išiel teraz akože, že ideme na Chabara? Tak nejdeme na Chabara, tak ideme na Goldna. No, jedna tam letí. Na stále prenasleduje Shima, jako, ja osobne by som, ale tentokrát asi sa zomeral na tú Shimu, no Sherman by tam mohol dojsť a ísť spotnúť a niečo s ňou spraviť, akože asi sa snaží. Vy tu v podstate veľmi nemáte čo robiť s tými dvoma bitevkami, pretože pokiaľ je tam nespotnutá Shima, zrovna v prípade Conquerora je to ako hodne veľký prúser. Tie teda nejaké to torpedo prežije, že aj keď s tými HPčkami už možno veľa ne.
ale není to úplne to najšťastnejšie. Keď sa zbavíte Shimmyho, sa dá potom nejako operovať, pokiaľ ten demon nebude úplne za skalou. Čož sa tam snaží teda demon dostať poza skalu a bolo by dobre ho odpaliť vzhľadom na jeho DPM-ko, aby to bolo, aby sa akože ľahšie hralo, do toho ešte tam dojde ten chabar. Ale Golden ide pekne, to sa Golden dostal za sebou Chairmana, ty mu do toho pomáhaš pár tisícmi, dobre. Jako, letí ďalšia, myslím, že to tam Goldna vybaví. Áno, je to lentilka. Tak, Sherman upal Goldna. Tu máme, pozri sa. Shima na blízko s Chabarom. Tam to bolo vidno, Shima s Chabarom sú v divízii. Neviem, či je demo, musíme sa ísť pozrieť na tabuľku. Ne, nie sú, len Shima a Chabar sú v divízii, teda to celkom nechutiarná, keď sú takto dvaja chlapci. Jeden gamboltový a druhý v podstate nás podá na smúk. Tak Lentilka nám zomrela, skúsim to povedať tak podľa Niku, že zomrela. Takže smolík. My máme ešte dva healy, 37 000 HPček, do toho má samozrejme tým zobrať, keďže ide o Arms Race mod, tak má zobrať nejaký ten heal, takže postupne nám to nabieha, ale fakt, že minimálne. Na level 1, takže nič moc. Tam sa nám hýbe dopredu Chabar. Na toho nechceme veľmi dobré. Odhoduje Shikishima Yamato. Ešte stále tam máme toho Demoina. Ešte, pustili sme boost, dobre. Počkaj, teraz nevieme, koho chceme zamerať. Dobre, Demoina, no. No, to nebolo špatné, pokiaľ ten Demoin nepôjde úplne extra opredu, tak... A čo samozrejme ide. Vidíš? Toto je niekedy vtipné, proste. Granáty, ktoré totálne míňajú tú loď, tak jeden úplne zabludený jej tam šľahne a za 6000 fakt není úplne málo. Dobre, no vidíš, je to tady. Je to tady. A to si zober, že v podstate, že nevieme mieriť aj tieto veci, to sme sa dočítali a ja teraz sa pozerám na 157 000 desiatkou bitevkou. Ako vôbec netuším, kde je teda problém aktuálne. Ja si myslím, že ty si taký beťar, čo to tam pre istotu napísal, že hráš to s 5 promila, aby som ti veľmi nenadávala. A pritom dobre sám vieš, že vnútorne to tak cítiš, že ten výkon proste bol dobrý. Už teraz ten výkon je v podstate super, takže... A to sme ešte neskončili. Je tu akože taká malá možnosť, že ako samozrejme vďaka vylepšeniam rýchlosti prebíjania týmu a takýchto blbostí, že zvýšenému damage a podobne, že ako tie granáty fakt robia oveľa väčší bordel, ako by normálne robili na tej repe. To je síce pravda, ale takisto jeden maci mal proste zobrať tie vylepšenia, takže zasa je to nejako kompenzované a vyrovnané. 20 tisícový hit do Yamato nebol absolútne špatný. A Shikishima, tá sa nám ale bude vytáčať. Tam to myslíme, to je hold smolík. Oh, Jambato pochytalo torpeda. Jambato strela po nás, my ideme na Shikishimu, dobré. Dobré, Yamato je dead, takže dobrý výber cieľa. Kým to tam doletelo. No, do Shiki za 5000 ďalších, no čo? Pozri sa. Shima jedného, Smolensk druhého. Salamový pán zomrel, to nevadí. Ostáva nám to normálne Zao, Mecklenburg a Chabar. Celkom halus, na to, aká brutálne enemácká veľká sila došla z tej vašej pravej strany k tomu kepu, že dve desiatkové bitevky, dve DDčka do toho Demoin a vy ste tam fakt mali, že mŕtvého Conquerora hneď, na to ste tam ostali sami dvaja, vy dvaja ste prežili a im tam vlastne chcipla Shima, ostal im tam len Chabar a jediná posila len tam došla ešte za odzadu, takže Weekend Games, haha. No, no. No, no. Chabar. No, Chabar už ale tentokrát proti Shermanovi už by to nemal mať také jednoduché. Predsa len Sherman dostal ešte lepší reload vďaka tým boostom, vrátane healu, a teda vrátane damageu. Takže Sherman síce nemá, povedzme, heal, ale myslím, že s menšou pomocou. Wow, tak to bol tučný hit. To bol tučný hit, jak hovado. Dobre ty. Dobre. Sherman ho dožral. Fajn, pekne. Pekne. Mecklenburg vzadu, Zao vpredu. 212 doma.
Chlapci strelajú, my sme prepli APčka, dobre. Dobre. Ja by som teraz napadol aj Buzda Hill, zaujde bez kamufláže. Mecklenburg trafený s ohňom, to zaosi pýta, kámo, to zaosi pýta. Jej, tam. Ah, ale no. Tak to ma normálne zamrazilo za teba, toto som prísam Bohu čakal, že akože zao pôjde normálne prístav a ani sa nezastaví pri tom. Tak to ti je, kámo, smola jak svinia. Videli ste toto extrémne rýchle premeranie na to zao, Sherman zasa chladič to vyžral. Chladič sa niekde poučil, jak sa rýchlo vyžerajú veci, dobre on. Zao poslal torpeda, ešte aj tým sa vyhneš. No toto. No toto. Mecklenburg. Mm-hmm. 8000 jednými delami. Bum, ale to je pravda, je zvýšený damage, takže treba to berať s rezervou. 8000 zasa prednedelo, kámo. Tam je reload s týmito modami. 12 sekundový reload na republike. Fú. To je nechuťárna. Bum. No. Jako povedzme si pravdu, ja to v podstate nechám na chvíľku takto stmavené, ja tam hneď nahodím ten obraz. A ešte raz si povedzme, ten úvod z toho videa. Som 45% winrate hráč, ktorý to hrá pre zábavu, väčšinou opitý a málo kedy mi záleží na tom, ako zahrám. Hlavne nech je sranda. Ja ako musím, normálne teraz v podstate mám takú menšiu dilemu, že keď takéto výsledky robia 45% winrate hráči, ktorí to hrajú opity a len tak pre zábavu, jak to hovoríme my, ako pre grafiku, tak rozmýšľam, že kde je tá laťka ako v tejto chvíli posunutá, že ako 260 tisíc na hru, alebo na 260 tisíc celkovo, je, ako to není úplne málo, samozrejme, boli tu 300 tisícové hry, tak o tom sa nehádam, ale v podstate ja ti gratulujem k tomuto výkonu, pretože ako velice pekné, nebudeme sa baviť o 3000 base expoch, samozrejme, čo úplne evidentne znamená, že teda porobil si, čo si mal, dokonca musím povedať, že len toľko v strede tabulky, chladič so Shermanom skoro 2000 base expo, inak od vás v týme 2100, 2200, takže veľce pekné. Demon pobuchaný, všetci pobuchaní. A dokonca si mi poslal, ako máš urobeného kapoša. A ja na republike používam Jean-Jacques Honora, kvôli rýchlejšiemu otáčaniu veží, ale samozrejme, ako máš to urobené na výdrž, takže fajn. Dokonca poslané presnosť a rýchlejší rilo, takže aj kapoš urobený kompletne, kapitán, moduly, kompletne všetko, jak má byť, kámo, vo videu. No. Ja musím povedať, že ako ja prisahám, podľa tvojho textu som čakal číru katastrofu, ako doslova už som si ešte hovoril, že dúfam, že ešte aj kolečku je do toho, nech ako rovno to tam, ako to tomu osolím, ale ako to nemám čo povedať. Ako pekne ste si zahrali, máš veľce pekný výsledok na konci hry, ja si myslím, že ako spokojnosť na všetkých stranách, takže pane doktore, ako hodne šťastia a zdraví. A ja neviem, ako GG, ďakujem pekne za replay, ľuďom sa myslím, že bude páčiť po tvojom texte, myslím, že každý bude prekvapený koncom a hlavne prebehom, pokiaľ počúva úvod videa. Dobroš, díky moc za poslanie, vám všetkým ďakujem za pozeranie a vidíme sa, počujeme večer na streame, pa pa pa.